Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level výbušné práce. Hmota plus pozícia plus geometria rovná sa presnosť. Ciele vyhoď horu do povetria, nájdi vstup do podzemného väzenia. Vyhoď horu do povetria a objavíš tajný vchod. Umiestni miny tak, aby vytvárali obložník s daným obvodom a potom vypočítaj jeho obsah. Tento obsah povedz lukostrelcovi, tomuto lukostrelcovi, ktorý má na starosti túto špeciálnu operáciu. Umiestni zvyšné ohnivé pasce, aby si uvoľnil prechod do podzemného väzenia. Obvod toho obložníka má byť 160. Máme zadaný ľavý dolný roh obložníka, to je tá pozícia, na ktorej stojí Pendera. Je to pozičný objekt s vlastnosťou X a Y. Hodnota týchto premenných sa rovná aktuálnej pozícii našej hrdinky. Jedna pasca je už umiestnená. Horná ľava, to je táto pasca. A nájdeme ju pomocou metódy nájdi úskalia. Táto metóda nám vracia pole. My si z toho pola vybereme prvý prvok, čiže prvok s indexom 0. A zistíme si pozíciu tohto prvku. No a výšku obložníka zistíme tak, že zistíme vzdialenosť medzi Penderou a tou prvou mínou. Vzdialenosť zistíme pomocou metódy vzdialenosť Q. Takže vzdialenosť medzi hrdinom a hornou ľavou pascou. Keď už poznáme obvod obložníka a poznáme aj jeho výšku, tak teraz z toho sa dá vypočítať šírka obložníka. Takže šírka obložníka sa rovná obvod vydelíme dvomi a odčítame od toho výšku. A už máme aj šírku obložníka. Najskôr umestníme ohnivú pascu v ľavom dolnom rohu, čiže na pozícii, kde stojí Pendera. X-ovú súradnicu nájdeme tak, že napíšeme meno toho objektu a vlastnosť X a Y-ovú súradnicu nájdeme podobným spôsobom meno objektu bodka Y. A teraz máme umiestniť pascu do pravého dolného rohu. Že niekde sem. No a použijeme metódu postav na XY. Ideme stavať ohnivú pascu. Postavíme to na súradniciach. Stĺpec bude a k tejto hodnote ešte pripočítame šírku obložníka. Tú šírku sme vypočítali tu. Všetko to vychádza z toho, že v hre Code Combat je súradnica 0,0 v ľavom dolnom rohu. Smerom doprava sa x-ové súradnice zvyšujú a zvyšujú sa aj smerom nahor. No a riadok bude taký istý ako tento riadok. Ľavý dolný riadok.
ktorú sa presúvame v tom istom riadku. Teraz ideme do pravého horného rohu, niekde sem. Opäť stavíme ohnivú pasu, nie plot. X-ová súradnica bude rovnaká ako pri pravom dolnom rohu. Takže si môžeme toto skopírovať. A Y-ová súradnica sa zvýši o výšku. Opäť využijeme riadok pre ten začiatočný ľavý dolný roh a pripočítame k nemu výšku, ktorú sme si zistili na riadku 11. Máme položené všetky ohnivé pasce. Presunieme sa k demolátorovi na súradnice 74,32. Vypočítame obsah obložníka. Uložíme si ten obsah do premennej obsah. Obsah rovná sa šírka krát výška. A povieme obsah toho obložníka. Hovoríme obsah premennej, takže úvodzovky dáme preč a povieme ten obsah. Prvá mína postavená, druhá, tretia, teraz sa presunieme k ľukostrelcovi a môžeme ísť do podzemia. Tmavý a nebezpečný podzemný žalár, ukrytý pod zašlými balvanmi.